vyrábanie, montáže, pyrotimerov, časových oneskorovačov firmy Privatex Pyro. Samotný pyrotimer, ktorý má oneskorenie 2 sekundy. Pyrotimer zpredu, zo zadnej strany a zo zadu. Zo zadu sú uvedené 3 drážky zpredu, 2 drážky. Do jednej z nich, do tých širších drážok, sa vkladá komunikačný zvod. Z druhej strany sa nachádza výfukový otvor a ten smeruje vždycky smerom dolu. Pyrotimer sa zásadne zakladá a zapaluje od hrubšej časti, kde teraz je držaný v ruke, smerom k užšej. Nikdy nie naopak. Najprv sa vkladajú guľové bomby do mažiarov rovno na dno. Následne dochádza k odstráneniu zápalníc s komunikačným zvodom. Následne dochádza k úprave konca komunikačného zvodu guľovej bomby zastrihnutím a odstrihnutím komunikačnej dutinky zhruba na 1-1,5 cm. Samotná montáž pyrotimerov. Zelená komunikačka slúži na vloženie elektrického palníka. Spolu sa to dá do kliperu a kliper zasunie do pyrotimeru, tak aby zaskočili na okraj. A pokračujeme ďalším následným. Tak, že sa vloží komunikačný do polovičky dutinky a zaklipne na doraz pyrotimer. Vždycky sa umiestňuje pyrotimer širokou drážkou navrch, kde sa zakladá komunikačný zvod. Ukončenie nasleduje tak, že sa chytí posledná bomba komunikačného zvodu do kliperu a zasunie na doraz. Pyrotimerový reťazec ukončený v montáži. Upevnenie pyrotimerov o konštrukciu rámu mažiarov odpaľovacích zariadení. Tenkými elektropáskami na doraz. A takto je upevnený kompletný pyrotimerový reťazec. Nasleduje upevnenie komunikačných zvodov elastickými gumičkami do mažiarov. Upevnenie elektrického palníka do komunikačného zvodu. Toto je druhá možnosť, možnosť uchytenia bez kliperu formou izolačnej pásky.
a takisto konca.